Dnes vám predstavíme úplnú novinku pre rok 2026, masážne kreslo D'Amico Duo Tempo. Je to dvojmechanikové 3D kreslo, ktoré si dokáže zamerať presne výšku postavy, takisto aj nohy chodidla sú elektricky vysúvané. Kompletný systém je 3D, masáž nôh s vibrovaním, s hnetením na lítka, zozadu s masážou lítok, zo spodu reflexná masáž a vo vnútri kresla sú samostatné dve mechaniky, ktoré si vieme regulovať a ovládať ich intenzitu v manuálnom režime, rýchlosť a rôzne techniky, ktoré na konkrétnom mieste chceme dať. Ďalších funkcií kreslo máme 3 stupne vyhrievania. Kreslo disponuje aj oximetrom, ktorý vám dokáže zdiagnostikovať zdravotný stav. Samozrejmosťou sú Bluetooth reproduktory na pripojenie. Viete si zapnúť aj hlasové ovládanie, podsvietenie, zapnúť, vypnúť. Ovládanie je v slovenčine alebo v angličtine. A ako sme spomínali, máme tu 3 stupne vyhrievania, ktoré sú umiestnené vlastne na nohách a v chrbtovej časti. Okrem toho máme v kresle ešte stavané nabíjanie na telefón. Môžete si vybrať z 24 automatických programov. Sú rozdelené do 4 kategórií. Každý program je pekne pomenaný v slovenčine, aby ste si vedeli zorientovať, zapamätať. A ďalšia zaujímavosť je vlastne manuálny režim, kde ovládate samostatne vrchnú, spodnú mechaniku. A každá tá mechanika má 6 druhov pohybov. Môžete meniť intenzitu, rýchlosť pohybu. Viete si umiestniť hlavice na bod, ktorý chcete masírovať. Osobitne za zmienku stojí vzduchový režim. Ten využíva čisto vzduchové vankúše a masáž nôh bez toho, aby sa pohybovali hlavice. Je to vhodné pre seniorov na oddych. Takže keď to zhrnieme, masážne kreslo D'Amico Duo Tempo je športovo ladené, precízne masážne kreslo, ktoré využíva dve mechaniky, takže to máte akoby dvoch masérov a plus samostatný 3D systém na nohy. Určite odporúčame vyskúšať, je vhodné pre postavy do 190 cm a do 120 kg. Je len na vás prísť a pozývam vás v showroome Bratislava Trnava. Ďakujem.